Je 26. december, druhý sviatok vianočný. Vitajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić dnes obišiel práce na výstavbe vysokorýchlostnej cesty s názvom Úsmev Vojvodiny, ktorá sa buduje od Báčkeho brehu po Srbskú Crňu a má celkovú dĺžku 185,5 kilometra. Ako prezident povedal, veľký počet miest na tejto trase bude na mape najlepších ciest v Srbsku. Vybudovaním tejto cesty sa zlepší spojenie medzi Belehradom, Novým Sadom a Somborom, ale aj s Maďarskom. Ide o obrovskú investíciu, ktorou vláda Srbska jasne dokazuje, že jej záleží na všetkých častiach našej krajiny a vďaka novým cestám sú dvere otvorené aj pre nových investorov. Dnes sa konalo stretnutie premiérky Anny Brnabičovej a ministerky poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Jeleny Tanaskovičovej so zástupcami 62 poľnohospodárskych združení a na tomto stretnutí diskutovali o pridelení rozpočtu pre poľnohospodárov v roku 2024. Po novembrových protestoch farmári stále čakajú na odpoveď ohľadom splnenia požiadaviek týkajúcich sa navýšenia dotácií a výplatného termínu, zvýšenia výmeny pre dotácie z 20 hektárov na 100 hektárov, tiež oslobodenie od spotrebnej dane z nafty a zabezpečenie burzy, ako aj riešenie bezpečnostného problému úverov na refinancovanie dlhu. Vláda Srbska rozhodla, že umožní voľný pohyb pre všetky autá so značkou Kosovo a Metohija, vyhlásil to riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Petar Petković. Na všetkých hraničných a administratívnych priechodoch bude o tom vyvesené vyhlásenie. Rozhodnutie nadobúda platnosť 1. januára. Petković dodal, že týmto spôsobom chránia práva našich ľudí na Kosove a umožňa im tak slobodu pohybu. Policajná správa v Srijemskej Mitrovici pri príležitosti blížiacich sa novoročných sviatkov apeluje na všetkých účastníkov v doprave a najmä na šoférov motoriek, aby dôsledne dodržiavali dopravné predpisy, aby neohrozovali bezpečnosť v doprave a zároveň apelujú na všetkých občanov, aby nerušili verejný poriadok a pokoj a nepoužívali pyrotechnické prostriedky na svoju zábavu, lebo okrem rušenia pokoja môžu spôsobiť aj požiar, explóziu alebo zranenie. Je zákonom zakázané používať pyrotechniku v zatvorených priestoroch a na verejných miestach, kde sa zhromažďuje väčší počet ľudí. Predaj pyrotechniky maloletým osobám je zakázaný. Ohňostroje môžu používať len oprávnené osoby na schválenom mieste a súhlas musí vydať ministerstvo vnútra. Zároveň policajti upozorňujú, že šoféri v žiadnom prípade nemajú sadať za volant po požití alkoholických nápojov a iných omamných látok. Treba všade dodržiavať maximálnu povolenú rýchlosť. A počas novoročných sviatkov polícia bude realizovať zvýšené kontroly. Vianočno-novoročné balíčky boli dnes podelené v klube denného pobytu v Starej Pazove v organizácii Strediska sociálnej práce. Darčeky dostali deti z pestúnskych rodín. Tí mladší vo veku do 10 rokov dostali materiálne balíčky a staršie deti finančné darčeky. Obec Stará Pazova zabezpečila 44 balíčkov pre deti v pestúnskych rodinách, 14 balíčkov pre deti v príbuzných náhradných rodinách a 73 detí dostalo vreckové respektíve finančné darčeky. Deti mali možnosť pozrieť si predstavenie Novoročná rozprávka, ktoré predviedli herci divadla Saňa Lište z Belehradu. Deti sa mohli odfotiť aj s detkom Rázom. Ešte jedna správa o darčekoch. Na vojenskom letisku vojska Srbska v Batajnici pristál dnes dedom Ráz so svojimi dobrými vílami, ktorý cestoval až z Laponska, aby potešil početné deti, ktoré ho už netrpezlivo čakali. Táto humanitárna akcia darovania novoročných balíčkov pre deti s poruchami v rozvoji je organizovaná už jubilejný 10. krát, a to v spolupráci s 204. leteckou brigádou vojska Srbska a študentskou nadáciou Úsmev ako dar. Žiaci zo školy základného a stredoškolského vzdelania Anton Skála zo Starej Pazovy a žiaci remeselníckej školy z Kanarovho Brda privítali deda Mráza a dobrú vílu. Mali možnosť aj vojsť do vnútra lietadla, kde sa kamarátili s leteckou posádkou a mohli sa aj fotiť a porozprávať sa s dedom Mrázom.
V nedeľu sa v evanjelickom kostole konali štedrovečerné služby Božie. Evanjelický farár Igor Feldy vyzval členov cirkevnej správy, aby z betlehemského svetla odpálili plamienok a zažali všetky štyri sviečky na adventnom venci. V rámci bohoslúžieb odznel aj priliehavý program, ktorý pripravili deti, od besiedkárov, konfirmandov až po mládežníkov. Na záver tradične všetci spolu odspievali Tichú noc. V staropazovskej obci vianočné sviatky v týchto dňoch oslavovali veriaci aj z evanjelickej, ale tiež aj z katolíckej cirkvi. Po nedeli, kedy bol štedrý deň, včera si pripomenuli prvý sviatok vianočný, narodenie Krista Pána, a dnes druhý sviatok vianočný, kedy si pripomíname Štefana Mučeníka. Aj keď je katolícky kostol v Starej Pazove malý, pravidelne sa tu konajú sväté omše a tak tomu bolo aj počas vianočných sviatkov, pričom novinkou bolo, že tu najší veriaci si mohli odpáliť plamienok zo sviečky s betlehemským svetlom. To sa dostalo aj do Golubiniec a Batajnice vďaka rodine z Bratislavy, ktorá betlehemské svetlo priniesla z primacionálneho paláca. Keďže vlastne sme súčasťou kresťanského spoločenstva, chodíme tu do kostola, tak sme sa spýtali, že kde by sme si mohli odpaliť betlehemské svetlo, lebo zvyčajne doma, keď sme na Slovensku, tak to ako robievame. No a oni boli, ako trošku nás to prekvapilo, že oni takú možnosť nemajú, že od nikoho nedostali to betlehemské svetlo a že asi ani od nikoho nedostanú. Tak tým, že som išiel na Slovensko, tak hneď nás napadlo, že vlastne odpalíme si to betlehemské svetlo a donesieme to aj tu, aby vlastne aj tu mali ľudia možnosť akože si ho odpaliť a zobrať potom domov. Ja som to teraz prvý raz vzala, aj som vzala ten lampión, tak hore do rána, uopšte sa neha sa maličky, a hore do rána, aj naozaj, ja som to tak pekne dožila, že naozaj sme osvetlili cestu tomu Ježiškovi, ktorý pohov k nám. V cirkevnej sále v Surduku od pondelka do štvrtka 28. decembra sa budú organizovať literárne večierky v organizácii Zelenej plantáže IVA. Ide o večierky autorských príbehov pre deti a začiatok je denne o 17. hodine. Deťom sa venujú vychovávatelia, učitelia, špeciálni pedagógovia a členovia plantáže IVA. Plantáž a školy tradične organizujú rôzne podujatia pre tieto deti a vynechať samozrejme nemohli ani vianočné a novoročné sviatky. A ako povedala Mária Lalovičová z tejto organizácie, vlani robili spolu aj koláčiky a vianočné ozdoby. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič bol po piatýkrát v kariére vyhlásený za najlepšieho športovca Európy v tradičnom výbere spravodajských agentúr. Hlasovanie po 66. krát organizovala Poľská národná agentúra a za Srbsko tu bol predstaviteľ Tanjuk. Djokovič tento titul dostal už v rokoch 2011, 2015, 2018 a 2021. Zajtra bude polooblačno, najviac oblakov z rána a k večeru, počas dňa prevažne jasno, slnečno. Teploty od 3 do 11 stupňov a čo sa týka vetra, slabšie zafúka z východu. Podobne bude aj na ďalší deň. Na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine je pri dnešnom dátume zmienka Štefan Mučeník a pri zajtrajšom dátume Ján Evanjelista. Oslávencom blahoželáme a všetkým vám želáme krásny zvyšok dňa.